Ahoj, v tomto tutoriáli si povieme a ukážeme, kde aplikácia AdCoin má banery a povieme si zo pár rád, aby nám aplikácia AdCoin fungovala čo najlepšie. Takže znova predpokladám, že každý máme nainštalovanú už aplikáciu AdCoin, to je vlastne táto červená ikonka. Takže klikneme si na ikonku AdCoin a zobrazí sa nám samozrejme zase dialogové okno aplikácie AdCoin. Prvá dôležitá informácia, v prípade, keď vám príde SMS-ka alebo príde vám hovor a zobrazí sa vám takýto banner, tak je dôležité si uvedomiť, že už v našom AdCoin aplikácie nemáme bannery. Kde vlastne tieto bannery hľadať? Bannery nájdeme vlastne takým spôsobom, že vlastne vyvoláme s pravým hardwarovým tlačítkom, také tie tri čiaročky, ktoré máme dole na spodu, vedľa stredového hlavného tlačítka, ktoré má vlastne väčšina mobilných zariadení. Takže klikneme na tieto tri čiaročky, alebo po prípade má niekto dva štvorčeky, tak na sebe ako keby boli uložené. Takže klikneme na to, aby sme vyvolali menu aplikácie. No a tu máte možnosť vidieť v tej hornej lište hneď napravo banner. Takže klikneme na banners a pozrieme sa, že či tam máme bannery. Takže vidíte, momentálne tam mám jeden banner. Pokiaľ vám tam zmiznú úplne všetky bannery, tak je potrebné sa z aplikácie odhlásiť a prihlásiť. To videjko, ktoré som vám preposlal v maili, o tom, ako sa z aplikácie odhlásiť a prihlásiť, treba si pozrieť. O tom hovorí vlastne to predošlé video. Takže pokiaľ sa z aplikácie AdCoin odhlásite a znova sa prihlásite, tak treba vyvolať menu aplikácie a ísť samozrejme do kolónky banner. A pokiaľ teda sa vám tam načítali bannery, tak odporúčam sa z internetu odpojiť, buď z Wi-Fi alebo od operátora. A je to odskúšané, myslím si, že pokiaľ nebudete pripojení na internete, tak tieto bannery vám budú menej miznúť. To sú vlastne skúsenosti, ktoré mám ja už odskúšané. Pokiaľ by sa stalo, že tieto bannery sa vám nezobrazia ani počas prihlásenia a odhlásenia, je dosť pravdepodobné, že ste si počas dňa prijali vo veľmi krátkych časových intervaloch veľa hovorov a veľa SMS-iek. Samozrejme, projekt AdCoin vám zabezpečí, že počas 24 hodín vám budú priebežne chodiť v určitých intervaloch hovory aj SMS-ky. Ten interval je nadstavený tak, aby vám bannery čo najmenej mizli, respektíve aby vám vôbec nezmizli. Takže pokiaľ ste mali niekto skúsenosť, že vám bannery zmizli, alebo že sa vám stalo, že na druhý deň o 9. hodine sa vám nevynulovalo počítadlo, na hovory a SMS-ky, tak jeden z hlavných dôvodov je to, že vlastne aplikáciu AdCoin ste využívali takým spôsobom, že počas krátkej chvíle ste si takzvané nabúchali 30 hovorov a 30 SMS-iek. Čo sa vám v rámci aplikácie, alebo respektíve čo sa vám v rámci projektu AdCoin nemôže stať. Takže ja už mám vlastne tento projekt očekovaný a viem, akým spôsobom je najlepšie a čo najvýhodnejšie, aké intervaly sú na posielanie SMS-iek a hovorov. Takže pokiaľ nastane ten problém, že jednoducho príjmete počas, 2 minút viacej hovorov a viacej SMS-iek, čo ja už teda samozrejme nemôžem zaručiť, tak je dosť možné, že vám tieto bannery zmiznú. Čo odporúčam v tomto prípade spraviť? No odporúčam sa z aplikácie AdCoin odhlásiť a prihlásiť sa po prípade za nejaké 2-3 hodiny a mali by sa vám bannery ukázať. Takže v tomto krátkom videjku predsa len ukážem, lebo mám tam len jeden banner, takže ja sa odhlásim a vyskúšam sa znova prihlásiť. Takže sa prihlásim.
Takže toto upozornenie, o tom hovorím v predošlom videjku, ako sa z aplikácie odhlásiť a prihlásiť. Takže môj telefón automaticky, ako som sa prihlásil, tak mi menu aplikácie automaticky sám ukázal. Takže kliknem na Banners a mám tam len stále jeden banner. Nevadí, proste jednoducho takto to je. A pokiaľ vám ten banner aj ten posledný zmizne, tak odporúčam urobiť to, čo som hovoril. Odhlásiť sa z aplikácie AdCoin. Aspoň teda na nejaké 2-3 hodinky a potom by sa vám bannery mali automaticky načítať. Ale pokiaľ budete vyslovene využívať splná volací projekt AdCoin, tak ja mám odskúšané ozaj na viacerých telefónoch, že tieto bannery mi v podstate absolútne nemiznú a počítadlo sa mi pravidelne každý deň o 9 hodine ráno vynuluje. To znamená, hovorí aj samozrejme takisto SMS-ky. Takže pokiaľ sa budete pridržať určitým spôsobom mojich rád, myslím si, že budete maximálne a nadmieru spokojní s volacím programom AdCoin a určite ho budete využívať každý mesiac. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na spoluprácu s vami ďalej. Ahoj.